Čaute, čaute, vítajte pri mojom ďalšom videjku s novou témou, ktorá sa pýta byť vypovedaná a ozvučená. A nazvem si ju tak pracovne, možno aj ako názov videjka, také obranné stratégie alebo stratégie na prežitie, ktoré si počas svojho života vybudujeme. Na tej ceste sebapoznania sa podľa mňa toto nedá obísť, lebo to je naozaj to, čo sme si vytvorili ešte v detstve, ako už viacerí vieme, a čo si so sebou nesieme celý život. Čiže sa k tomu pravidelne vraciame po tej špirále toho nášho sebarozvoja. Niekedy ideme hlbšie, tá téma, ak nie je nejakým spôsobom spracovaná alebo uzretá, tak sa nám bude vždycky vrácať a ozývať sa pri nejakých situáciách alebo v nejakých súvislostiach, môže byť s rôznymi ľuďmi. Tí, ktorí pracujete na sebe alebo ste naozaj už namočení v tomto sebarozvoji, tak určite viete, o čom hovorím. A pre mňa teraz nedávno, keď som sa zase ponorila do tejto témy, som si objavila veľmi veľa takých nových aha momentov, ktoré mi dovtedy nedošli, ako to ja volám. A boli pre mňa veľmi také objavné, lebo mi pomohli zase do takého väčšieho sebapochopenia, väčšieho súcitu so sebou aj s ostatnými, čo je podľa mňa úžasná vec. Čiže rada sa s tým teraz s vami o tom podelím. Tieto stratégie obranné, môžeme to nazvať obranné mechanizmy, stratégie na prežitie, ktoré sme si vytvorili už v detstve, môžu byť rôzne. Samozrejme sú viaceré, každý si nacíti alebo môže pohľadať tú svoju, ktorá pomohla v tom detstve prežiť jemu alebo jej. Ja môžem spomenúť niektoré, ktoré sú zase veľmi blízke mne, aby som si neťukala do mikrofónu, ktoré sú veľmi blízke mne, pretože s nimi celý život žijem. A čo bolo na tom také objavné, poviem už túto na začiatku, je, že v konečnom dôsledku tieto naše obranné stratégie sú naše najväčšie dáry a my ich budeme používať v podstate stále. Hej? Čiže toto bolo pre mňa tiež taký aha moment, že aj keď ich pokladáme za niečo zlé, kde unikáme, keď to otočíme a keď uvidíme, že sme sa v tom tak vytrénovali, že to je vlastne ten náš dar, ktorý môžeme priniesť tomu svetu, tak je to také mega poznanie a uvedomenie. Čiže zo pár tých stratégií si všetko zapisujem, neviem, či aj vy si robíte taký journaling a všetko si zapisujete, takže pár ich tu mám a sú to presne také stratégie, kedy sme dobrým dievčatkom, koľko z nás nie, odhadom 90%, možno všetkých žien. Máme túto stratégiu na prežitie z detstva, že sme dobrým dievčatkom, usilovné, snaživé, dobre v škole, dobre v práci, perfekcionistky, prosím všetky tieto veci, kde potrebujeme tou svojou dokonalosťou ukázať tomu svetu, že si zaslúžime tú hodnotu, že si zaslúžime byť, keď niečo vykonávame a keď niečo robíme. Hej, to je veľmi zaujímavé a pozorujem to u veľmi, veľmi veľa ľudí, nielen žien, že toto naozaj máme. Dobré dievčatá, dobrí chlapci, hej, ktorí potom majú problém, nevedia povedať nie, ozvať sa, hej, byť asertívny, ide sa posunúť a podobne. Čiže tá stratégia sa nám prejavuje vo veľa situáciách v našom živote. Ak máte viac súrodencov ako ja, tak každý ten súrodenec si ešte niekedy zoberie tú jednu stratégiu a zahrá si ju, čo je super. Takže ak ste mali napríklad v rodine malého rebela alebo rebelku, malého alebo väčšieho, tak to je tiež veľmi známa a veľmi zaujímavá stratégia. Hej? Lebo tento rebel, ktorý, hej, čierna ovca, ktorý si ide a řádi v tej rodine, samozrejme na niečo poukazuje. Ale čo pre mňa bolo až také šokantné, keď som si uvedomila, alebo teda počula, dozvedela sa, že tento rebel alebo rebelka svojím spôsobom spájal tú rodinu, spájal tých rodičov, ktorí, no čo budeme robiť s tým mojím dieťaťom, hej, s tou našou dcérou alebo s tým našim synom. V podstate mali spoločný problém a museli ho riešiť. Hej? Čiže zaujímavé, že to nebolo len to, že rozbijam všetky tieto vzorce a ukazujem, čo nám to nefunguje, ale svojím spôsobom aj spájam. Mega. Potom tam môžu byť stratégie typu ja to všetko zachránim, ja to všetko uniesiem na svojich pleciach, ja sa o všetko postarám. Hej? Také tie decká, ktoré už v tom detstve museli robiť taký ten parenting svojim vlastným rodičom, tak sú potom v dospelosti, môžu byť takí kápovia, ktorí sa potom o všetko postarajú. Hej? Tiež taká zaujímavá stratégia. Alebo takí tí smieškovia, ktorí všetko točia na srandu, hej, zábavu a problémy len tak po povrchu odfrknú a
otočia veci na srandu. Hej? Veľmi dobre poznám aj pri sebe, keď som niekedy prežívala tie najhlbšie emócie, som sa smiala. Hej? Zvláštne, ale práve mi tam prišiel skôr ako plačný smiech. Čiže zaujímavo sa to potom môže prejavovať v tom našom živote. Ešte sú nejaké? Som veľmi spoľahlivý, alebo niekedy tá stratégia je taká, že sa staneme takými neviditeľnými, hej, ako by sme tam neboli, nič nepotrebujeme, len aby tí naši rodičia boli v pohode a nemuseli nám naplňať nejaké potreby. Ale my všetci samozrejme chceme a potrebujeme mať naplnené tie naše potreby, tá naša luna, ktorá si to vyžaduje, aby sme žili spokojný a šťastný život. Čiže takéto neviditeľné decká, hej, potom aj v dospelosti sú takí, že v podstate nič nepotrebujem, hej, ako keby som tu ani nebol a podobne. Možno poznáte takých ľudí, alebo to je niečo, čo silno rezonuje s vami. Čiže mega sa dajú krásne prečítať tieto naše stratégie na prežitie, ktoré sme si vytvorili a ktoré v podstate celý život žijeme. A presne ako som povedala, svojím spôsobom sú to naše dary. Hej? Čiže ja, keď seba identifikujem ako nejakého záchranára, ja hovorím aj o sebe, mám aj videjko, záchranárka, čiže mám to silno v sebe, taký ten pomáhač, starostlivý, zachraňovač, keď je niekto, hej, v nejakej zlej situácii alebo veľmi silnej emócie, podobne podržať, tak v podstate to je na tej opačnej strane aj ten dar. Ten dar tomu svetu, ktorým všetci tí terapeuti a záchranári a podobne, ktorí vlastne prinášajú ako dar tomu svetu. Ale čo je zaujímavé a čo je dôležité pri tomto zamyslení, čo ho dávam. Hej, či to dávam z tej mojej plnosti, že prekypujem tou energiou a tou starostlivosťou a naozaj chcem ostatným v niečom pomôcť, alebo to dávam z toho, že potrebujem zachrániť sama seba a z toho prázdneho pohára ešte zachraňujem ostatných, aby mi všetko zvonka potvrdzovalo tú moju hodnotu. Cítite tam ten rozdiel? Však energetický a emočný. A to je presne ono. Pri každej jednej stratégii, pri každom jednom našom dare. Z akej pozície ho dávam? Z plnosti alebo z prázdnoty? Ako to chytanie sa tej slávky. Veľmi dobre to poznám osobne, tak preto to aj takto autenticky prinášam, že nič nie je dobré ani zle, len sa v tom uvidieť. Uvidieť sa, ako to naozaj mám, ako sa v tom cítim, ako to prežívam. Hej, nie je možno dôležité ani si pomenovať tie stratégie. Tu vám o nich hovorím len, aby pre vašu myseľ boli nejaké informácie, ktoré vám to pomôžu poukladať. Ale dôležitý je naozaj ten pocit za tým, tá emócia, tá energia za tým, aby sme videli, či si len potrebujeme potvrdzovať hodnotu, alebo to robíme naozaj preto, aby sme rozdali to, čoho sme plní. Takže ak to s vami rezonuje, kľudne sa so mnou podelte. Ak viete, ak poznáte nejaké svoje stratégie na prežitie, čo vám pomáha, alebo aj, ak ste už objavili, že tak toto ma naozaj v tom detstve zachraňovalo a dneska to využívam v plnosti ako svoj dar. Takže to je mega. Keď už sme na tom uvedomení tak, že už toto vidíme, tak to už je mega. Ale samozrejme sme mega, kdekoľvek sme. Tak nech sa vám všetkým dobre darí a majte sa krásne. Čaute!